Dnes po obede by som chcel, aby sme sa trošku vrátili k téme nedávny sviatok letníc. My sme na dvoch miestach na túto tému hovorili a chcel by som dnes nám pripomenúť tiež tie základné veci o službe Svätého Ducha, tak ako to sám Pán Ježiš o ňom hovoril v tom rozlúčkovom rozhovore. Mám tu len niekoľko textov na začiatok, ktoré myslím, že sme už raz mali, ale aby sme si pripomenuli, aká je služba Svätého Ducha veriacim aj neveriacim. Ale prečítame si najprv biblický text Evanjelia podľa Jána, kapitola 16. Ten úsek od 8. po 11. Evanjelium Jána, kapitola 16, verš 8. A keď on príde, bude usvedčovať svet o hriechu, o spravodlivosti a o súde. A to o hriechu, pretože neveria vo mňa, o spravodlivosti, že idem k svojmu otcovi a už ma viacej neuvidíte. A o súde, že knieža tohoto sveta je odsúdené. Toľko z písma dnešnej kázni alebo príhovoru. Určite si spomenieme na tých 7 služieb Svätého Ducha, o ktorých Pán Ježiš hovoril vo chvíli svojej rozlúčky s učeníkmi. Mal len niekoľko hodín. A keď čítame tie kapitole od 13. po 17., tak vidíme, že veľký dôraz dal práve na osobu, na dielo či službu Svätého Ducha. Medzi iným povedal, že svojich, teda ich učeníkov, nenechá sirotami, ale že sa postará a pošle im iného tešiteľa. Tam je to grécke slovo parakletos, ktoré je veľmi bohaté a ktoré vyjadruje alebo opisuje osobu, ktorá je tešiteľom, ktorá je obrancom, dokonca anglické preklady hovoria advokátom, niekým to stojí vedľa osoby a bráni ju. Pán Ježiš odchádzal zo zeme po vykonanom diele, ale zasľúbil, že poprosí Otca, aby Otec poslal toho iného tešiteľa. Iného, ale istého druhu. Príde Svätý Boží Duch, ktorý bude rovnako božskou osobou, ako bol Pán Ježiš Kristus. Keď pozorne čítame Sväté písma, tak vidíme, že Boh nám je predstavený v troch osobách, ako Otec, Syn a Svätý Duch. A v tejto trojici vládne absolútna harmónia, zhoda. Aj keď sa nám zdá, že je určitá hierarchia týchto osôb, v konečnom dôsledku je to Boh. A keď otvoríme Bibliu, tak prvý verš Biblii hovorí na počiatku Boh. Zaujímavé tam je to hebrejské slovo Elohim, ktoré je v množnom čísle. Na počiatku Boh stvoril nebo a zem. Stvoril slovom a Pán Ježiš je to výkonné slovo a Duch Boží sa vznášal nad vodami. Takže hneď v prvých niekoľkých veršoch môžeme vidieť Božiu Trojicu. A rovnako v Novej zmluve máme veľmi veľa veršov, ktoré nám hovoria o Božej Trojici, ktorá sa podieľala na tom fyzickom tvorení vesmíru, kozmosu, zeme, ale rovnako aj na tom novom stvorení. Spomínate si, že sme niekoľkokrát sme hovorili o znovuzrodení a zdôrazňovali sme, že to je dielo Otca,
skrze Svätého Ducha a Syna a taktiež Božie slovo. A tak Pán Ježiš zasľúbil toho iného tešiteľa, lebo vedel, že jeho učeníci, nasledovníci budú potrebovať niekoho, kto bude nielen s nimi, ale bude v nich. A on to veľmi jasne povedal, že teraz Duch Boží je s vami, ale bude vo vás. A preto v Novej zmluve už nehovoríme, že pri niekom je Svätý Duch, ale neuschopňuje ho pre určité služby, ale je v ňom. Preto Pavel píše o Svätom Duchu ako o pečať, že sme zapečatení Svätým Duchom k dňu vykúpenia. Takže Duch Boží je v každom znovuzrodenom, obrátenom človekovi, Božom dieťaťom. A okrem iných služieb má aj tieto, ktoré sú tu uvedené, najprv ich učí, vyučuje. Vyučuje ich z Božieho slova. Božie slova Božieho Ducha nemôžeme oddelovať. To sú ako kolajnice, po ktorých beží vlak. A preto je nebezpečné opovrhovať Božím slovom na úkor služby Božieho Ducha, alebo naopak. Boží Duch je ten, ktorý viedol mužov, svätých Božích mužov, ktorí zapisovali sväté písma, a rovnako On nám ich aj tlmočí. My vlastne potrebujeme to osvietenie, zjavenie Božieho Ducha. Preto mnoho falošných učení a chybných smerov, lebo tí, ktorí čítali Božie slovo, čítali ho výrazne ľudsky, ľudským rozumom. A nedali sa viesť Božiemu Duchu, ktorý by spájal podobné pravdy z celého písma. Tak On nás učí. Duch Svätý nám pripomína veci. Ako je to dôležité, zvlášť pre nás, kazateľov. Viete, to nie je jednoduchá vec takto sa postaviť pred ľudí a hovoriť. To je veľmi veľká zodpovednosť. Nie len, že je to nahrané na kameru alebo na magnetfón, tam sa to dá aj vytrieť, ale ja nemôžem nič vytrieť z vašich srdc, čo ste počuli a prijali. A na to všetko Božích záznamov je všetko zapísané, čo som povedal. A koľkokrát sú momenty, keď proste kazateľ zastane a povie si, čo ďalej. Nestačí ani poznámky. A v tom momente príde to vnútorné vnuknutie, keď vám Duch Boží pripomenie trebárs nejaký verš z Biblie, nejaký úsek, nejaký príbeh. A vy odrazu pokračujete a cítite, že to nebolo z vás. Je síce pravda, že my sme tie biblické verše nasávali, že sme ich skladali do srdca, ale tam sú niekde zabudnuté a Duch Boží v danej chvíli ich proste vyberie a pripomenie nám ich, aby sme mohli povedať iným. Alebo svedčíte niekomu. Niekedy vás niekto dostane do úzkeho nejakou takou rafinovanou otázkou. Viete, ako ľudia povedia, ak je vo všemohúci neurobi taký kameň, ktorý nemôže zdvihnúť. A je to blbé, ale taký mladý veriaci odrazu zastane, je všemohúci. Ale my vieme, že Pán Boh sa nedá pokúšať a nechceme takými rafinovanými otázkami, blbými, pokúšať Pána Boha. A tak Duch Boží nám pripomenie nejaký verš, ktorým odpovieme aj takýmto provokatívnym otázkam. Duch Boží je ten, ktorý taktiež bude svedčiť o Pánovi Ježišovi. Je to duch pravdy. A preto keď aj my hovoríme, a tam je zapísané, že aj my budeme svedčiť, tak vždy chceme a máme svedčiť v duchu pravdy. A pravda je Božie slovo. Sám Pán Ježiš povedal na konci toho rozhovoru, že sme posvetení Božou pravdou, Božím slovom, a Božie slovo je pravda. Takže Duch Boží svedčí, ale tu je ten štvrtý bod, ktorému sa chcem dnes viac trošku venovať. On bude usvedčovať svet. Tých prvých troch a ďalších troch Duch Svätý koná službu veriacim, ale tu je priamo uvedené, že bude usvedčovať
tento svet. A nakoniec máme ešte tri ďalšie. Uvedie do každej pravdy. Čo je pravda? Pýtal sa Pilát. Čo je absolútna pravda, na ktorej máme a chceme budovať náš život? Čo je to relatívna pravda, ktorá je zastúpená v tomto svete? Ako je dobre, že máme Ducha Božieho, ktorý nás učí pravdám alebo pravde Božieho slova. Rovnako ten istý Duch zvestuje aj budúce veci, zjavoval budúce veci a my ich máme zapísané v Svätých písmach a znovu On nám pomáha, aby sme ich správne pochopili. A na záver, služba Svätého Ducha je, aby oslávil Pána Ježiša Krista. My nikde nie sme pozvaní, aby sme oslavovali Svätého Ducha, dokonca aby sme ho uctievali, alebo aby sme sa mu modlili. Sú kruhy, kresťanské kruhy, kde sa to praktizuje, ale nemá to opodstatnenie v Svätom písme. Tak najradšej robíme to, čo môžeme opodstatniť alebo tvrdiť Svätým písmom. Takže zostaňme v rámci Svätého písma, nie nad to, ale ani pod to, čo je napísané. A tak už len tomuto veršu, alebo týmto veršom, a to je aj praktický posledný obraz, ktorý som pripravil, aby sme mali pred našimi očami. A keď on, spomocník, alebo duch pravdy, príde, bude usvedčovať svet o hriechu, o spravodlivosti a o súde, a Pán Ježiš aj vysvetľuje, a to o hriechu, pretože neveria vo mňa, o spravodlivosti, že idem k svojmu otcovi a už ma viac neuvidíte, a o súde, že knieža tohoto sveta je odsúdené. Tento krátky úsek Božieho slova nás učí o diele Svätého Ducha v súvislosti so svetom. Znovu sa vraciame k výrazu, ktorý sme nieraz vysvetľovali, že Biblia používa ten výraz svet alebo kozmos v niekoľkých obmenách, môže znamenať celý vesmír, môže znamenať zemeguľu, teda zem, môže znamenať ľudí, ktorí žijú na svete a najviac hovorí o systéme zla, ktorému je tento svet, toto ľudstvo podriadené. A myslím, že nám je jasné zo súvislosti alebo z kontextu, že táto služba Svätého Ducha je zameraná na ľudí tohto sveta, ktorých Biblia nazýva hriešnikmi. V konečnom dôsledku všetci sme hriešnici. Nie je to ani jedného spravodlivého, ani jedného, kto by hľadal Boha. Všetci ľudia zhrešili a stratili Božiu slávu. Ale my častokrát odlišujeme ľudí vo svete tak, že hovoríme o omilostených hriešnikoch, o spasených z Božej milosti, o zachránených, o tých, ktorí kedysi patrili tomuto svetu, teda systému zla, ktorý vládne v tomto svete, a ľudí, ktorí už patria tomu kráľovstvu milovaného syna Pána Ježiša Krista. Toto je jeho prvoradé pôsobenie pri privádzaní človeka, hriešnika k Bohu, alebo ku Kristovi. A tu by som chcel dnes odpoľňa dať taký dôraz. Ja mám tu také výroky zapísané, ktoré sú veľmi zvláštne a hovorí, že Svätý Duch je ako štátny zástupca, prokurátor a on má vlastne trestné podanie na niekoho a to je hriešnik. On ho obviňuje, on ho usvedčuje z hriechov, ale aj veriaci ľudia, kresťania, sú vlastne svedkovia. Viete, že aj na súde máme svedkov, ktorí potvrdzujú nejakú udalosť, čo sa stala. Usvedčiť, slovo usvedčiť, karhať, je veľa výrazov, ktoré by sme mohli použiť. Ja mám zo slovenského slovníka vybrané niektoré, ktoré ako vysvetľujú to slovo usvedčiť. Otvoriť oči, poučiť, pokarhať, usvedčiť, teda uznať vinným, obviniť,
svedectvom dokázať vinu. To všetko zahŕňa ten výraz, termín usvedčiť a toto robí Svätý Boží duch. Podľa pôvodného gréckeho slova je to predstaviť, poskytnúť alebo nastoliť fakty a dokázať nimi pravdu. My ľudia dokážeme tu a tam niekoho z niečoho usvedčiť. Zvyčajne sa dívame na jednu vec, jednu udalosť z jedného úhla, zorného úhla, ale nie dokonale. Ale Svätý Duch, keďže je Boh, božská osoba, ktorá pozná aj vnútro Boha Otca a ktorá pozná vnútro každého z nás, nás môže dôkladne usvedčiť z nášho stavu, hriešného stavu, akom sa nachádzame pred Bohom. A preto Svätý Duch vlastne sprevádza zvestovanie Evanjelia. A toto je veľmi dôležité, bratia a sestry, či zvestujeme Evanjelium z tohto miesta, alebo sa s niekým osobne rozprávame, svedčíme, s niekým čítame Božie slovo, aby sme si nepretržite uvedomovali, že vlastne Duch Boží je ten, ktorý môže dotyčnú osobu usvedčiť z hriechov. Najprv Duch Boží vedie veriaceho človeka, aby svedčil niekomu neveriacemu. A verím, že každý máme také pohnutky, aby sme niekomu priateľovi, priateľke posvedčili. Dnes sme počuli krátke svedectvo od brata Vladimíra, či je hore nejaká dievčina, ktorá veľa rokov chodí do zhromaždenia, mala sa posvedčiť svojej sestre, kam chodí, prečo tam chodí, až dostala možnosť, začala je svedčiť, ale aj jej život svedčil o radosti, ktorú má ako kresťanka, tá jej sestra začala chodiť do zhromaždenia a vyjadriť túžbu, aby bola aj pokrstená. Duch Boží nás najprv vedie k tomu, aby sme niekomu svedčili, zvestovali evanjelium a potom on to zvestované slovo použije, aby hriešníka usvedčil. Našou úlohou ako veriacich ľudí je svedčiť a úlohou Božieho ducha je usvedčiť. A vtedy je to tá najlepšia spolupráca a vtedy môžeme očakávať aj kladné výsledky. Ako sme čítali, Duch Boží usvedčuje v podstate z týchto troch vecí, teda svet alebo hriešníka, z hriechu, spravodlivosti a súdu. Tento svet všeobecne, alebo filozofia sveta má chybný názor, alebo nedostatočný názor na tieto veci a vlastne ignoruje ich skutočný, reálny charakter. V podstate svet má preto mylný názor, že je zaslepený hriechom z jednej strany, ale oslepovaný aj Bohom tohto sveta z druhej strany. Diabol je veľmi rafinovaný majster. On má zvláštnu taktiku, ako dokáže oslepiť mysle ľudí, ako to Pavel píše v 2. liste Korinťanom 4:4, aby sa im nezasvietilo svetlo poznania slávy Ježiša Krista, alebo slávy Božej v Ježišovi Kristovi. Majster. Ako je dôležité, aby sme my ako veriaci ľudia mali jasné biblické smernice a dali sa viesť Božiemu duchu, keď iným hovoríme o pravde. Hriech v očiach sveta je proste iba konať zlé, možno myslieť zlé, konať zlé, hovoriť zlé, hoci slovo hriech sa dnes skoro ani nepočuje. A môžeme si povedať, čo vlastne je hriech. Považujú súčasní ľudia, moderní v úvodzovkách, ešte niečo za hriech? Či nežijeme v dobe, keď ľudia svetlu hovoria, alebo svetlo nazývajú tmou a tmu svetlo? Kde sú vyvrátené všetky morálne štandardy? A to zlé sa stáva dobrým? Takže čo je vlastne hriech? A hriech predsa jestuje.
Spravodlivosť v očiach ľudí je konať dobre. Keď volať to niečo dobre urobí, tak o ňom povedia, že je spravodlivý. Keď udelí niekomu nejakú pomoc, je spravodlivý. Ale to ešte ďaleko od pravej spravodlivosti, od Božej spravodlivosti. A Biblia vôbec nepozná súd, Božie súdy. My sme nedávno to v našom cykle hovorili o Božích súdoch a my vieme, ako tento svet, žiaľ aj kresťanský svet, nemá správny pochop Božích súdov, čo vlastne súd znamená. Duch Boží bude usvedčovať o hriechu, pretože neveria vo mňa. Pán Ježiš je veľmi jasný v tomto tvrdení, v tomto svojom výroku. My by sme teraz napočítali celý rad hriechov. Od tých najmenších do tých najväčších, ak vôbec môžeme rangovať nejak hriechy. Hriech je hriech. Hriech je zlo. Hriech je zbúra. Podľa biblického učenia hriech je minúca cieľa. Nie dosť cieľu, ktorý Pán Boh pred nás podstavil. A ak zoberieme biblické definície, neraz opakované mnou, tak Ján píše vo svojej epištole, že hriech je prestúpením zákona. Prestúpením zákona. No jasné, aj týchto bežných zákonov, keď jazdíme rýchlejšie, tak prestupujeme zákon. A v určitom zmysle prestupujeme prikázania Božie, lebo sa protivíme vrchnostiam, ktoré Pán Boh postavil. A to je v každej oblasti. Ale na prvom mieste tu ide o prestúpenie Božieho zákona. A stačí, keď si len zoberieme 10 Božích prikázaní. Kto z nás ich neprestúpil? A Jakob, o tom budeme aj hovoriť, píše, že keď človek dokáže všetky prikázania zachovať a jedno prestúpi, jedno poruší, tak je vinný celému zákonu. A Pavel dokonca hovorí, že kým nebol zákon, tak on nevedel, čo je to žiadostivosť. Chcieť, aby mu patrilo to, čo mu nepatrí. Či je to hmotná vec, či je to žena, či ja neviem, čo všetko možné. Nevedel, kto by mu to bol povedal. Ale keď poznal zákon a Božie prikázania a medzi nimi jedno je nepožiadaš, to nám brat z Ameriky Alex Tuším mal prednášku, ak si spomínať, ak nie mám nahrané, môžete si vypočuť. No ukradnúť, to sa vidí, nie? Zosmíliť, aj to sa vidí. Ale nepožiadaš, to sa nevidí, lebo to sa odohráva v našom srdci. A koľko skrytých hriešných žiadostivostí v našom srdci sú? A to je hriech. A to je prestúpením Božieho zákona, nepožiadaš. Automaticky sme vinníkmi pred Bohom. Duch Boží plným právom nás obviňuje. Hriech je prestúpením zákona. Ďalej píše, Jakob píše, že hriech je vedieť, dobre robiť a nerobiť. Aj to je hriech. Viete, aj my ako šoféri sme pozvaní, keď vidíme nejakú auto nehodu, zastaviť auto a snažiť sa pomôcť. Ale koľko šoférov obídu? Ja som sa tak raz zachoval. Keď som išiel do Nemecka, späť v Slovinsku, niekde pri Novom meste, dlhá kolóna, mne sa ponáhľalo domov. Obišiel som všetkých, prišiel som nejakom Fiatke a videl som tam človeka, zrejme bol už mŕtvý, ale ja som nezastavil sa. Ešte som stačil vyfotiť. A išiel som ďalej. Prerušil som všetky morálne princípy, aj dopravný zákon a tak ďalej. Mal som urobiť niečo dobré. Neurobil som, aj to je hriech. A dokonca Pavel v liste Rímanom 14. kapitole píše, čo nie je z viery, alebo hlbokého presvedčenia je hriech. Čo nesúvisí s Bohom, Božou vôľou, čo sa prieči Božím princípom, a ja to robím, tak je to hriech. Tam síce on píše o jedení, o pici, o zachovávaní dní. Ak niečo nerobím z viery, že sa tým páčim Bohu a zachovávam ten deň, jem alebo nejem, len preto, aby som nejak seba realizoval, tak Biblia hovorí, že aj to je hriech. A Duch Boží každému z nás tieto veci pripomína a hovorí.
Ale v tomto prípade Pán Ježiš hovorí veľmi jasne a chcel by som sa k tomu ako hlavnému dostať. Hriech je mať chybný postoj v srdci voči Pánovi Ježišovi. A k tomu aj prečítam verš z 3. kapitoly istého Evanjelia, kde Ján zapísal takýto výrok. Ján 3, možno od 17. verša. Lebo neposlal Boh na svet svojho syna, aby súdil svet, ale aby svet bol spasený skrze neho. Kto verí v neho, nebude odsúdený, ale ten, kto neverí, už je odsúdený, lebo neuveril v meno jednorodeného syna Božieho. A toto je súd, že svetlo prišlo na svet, ale ľudia viac milovali tmu ako svetlo, lebo ich skutky boli zlé. Ale ten kľúčový výrok je, neverili meno jednorodeného Božieho syna. Toto je hriech, ktorý ľudí v konečnom dôsledku odvedie do večnej záhuby. Nie preto, že spáchali taký alebo onaký hriech, to také alebo onaké zlo, ale v konečnom dôsledku, že odmietli veriť v Ježíša Krista ako Božieho jednorodeného syna. A Ján vo svojej epištole proste veľmi dôkladne hovorí o tejto pravde. Dokonca tí, ktorí neveria, že Ježíš Kristus je Boží syn, ktorý prišiel v tele, tých nazýva, že sú antikristovia. Antikristy, neviem čo správnejšie. Neveriť Božieho syna. A teraz otázka všetkým nám. Verím skutočne, že Ježíš Kristus je Boží syn, ktorý prišiel na túto zem, aby vydal sám seba kvôli tvojej a mojej záchrane? Ten 16. najznámejší verš z Jánovho evanjelia. Lebo tak Boh miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nikto, kto verí v neho, nezahynul, ale mal väčší život. Ale neveriť v tohto jediného, jednorodeného syna je najväčší hriech a je zárukou, že sa dostanem do večnej záhuby. Odmietnutie jeho osoby, teda osoby Pána Ježiša Krista ako spasiteľa, je najväčší hriech. Opovrhnutie jeho lásky je hriech. Viete, ak niekto za vás zomre, ak niekto za vás vydal život, a v tomto prípade je to nielen obyčajný človek, aj to by bolo veľké, ale svätý Boží syn, tak je veľkým hriechom pohrdnúť touto láskou, ako by sa nič nestalo. Aj tá najmenšia nevďačnosť je nepríjemná a nepatrí sa. A čo vďačnosť Božiemu synovi, ktorý zomrel na Golgotskom kríži kvôli mne? V knihe Božie spasenie, alebo bola, kedy bola Horvátska zemľa mi najdraža, tam opisuje brat Smith ten príbeh, on si to tak zamyslel, keď Pán Ježiš visel na Golgotskom kríži a strážnici prišli prepustiť z väzenia Barabáša. Tento nevedel pochopiť, ako on môže teraz vysť na slobodu. No preto, lebo ten na prostrednom kríži visí na miesto teba. My nevieme, čo bolo ďalej s Barabášom. Ale vieme, že s nami sa stala veľká zmena, keď sme pochopili, že Ježiš Kristus visel na Golgotskom kríži kvôli mne, že prelial svoju krv kvôli mne. A my sme vďační Pánu Bohu, že nám toto zjavil slovom Evanjelia, mnohým práve tu, v tomto zhromaždení. A že sme niektorí ako dorastenci, niektorí ako starší, túto pravdu prijali, uverili. Dali sa usvedčiť Svätému Duchu. Prijali sme ho, uverili, uznali ako svojho Pána a Spasiteľa.
opovrhnuť touto láskou, opovrhnuť týmto dielom spásy, znamená vlastnoručne podpísať svoj večný osud, večnú záhubu. Čo je pravda o spravodlivosti? O spravodlivosti, že idem k svojmu otcovi a už ma viacej neuvidíte. Povedali sme, že spravodlivosť nie je iba konanie dobrých vecí. Konečne spasenie nemôžeme zakladať na konaní či vykonávaní dobrých skutkov. Pavel je veľmi jasný v tom, že spasenie nie je na základe skutkov, dobrých skutkov, ktoré by sme my konali, ale je to prejav Božej milosti a spasenie je dar Božej milosti, ktorý môžeme prijať a povedať Pánu Bohu jedno pokorné ďakujem ti. Tešiť sa z toho daru a žiť ten nový život. Dobrými skutkami možno môžeme uspokojiť nejaké náboženské cítenie, ktoré v nás je a myslieť si, no dobre, veď a ja Pánu Bohu niečo urobím, niečo dám, niečo darujem a hádam, Pán Boh bude milostivý, keď sa pred Neho postavím. Je to veľmi mizerný stav, pretože nám nedáva žiadnu záruku. My sa nemáme čím chváliť pred Bohom ani pred ľuďmi, ale môžeme veriť Jeho slovu, ktoré nás ubezpečuje, že ak veríme v Ježiša Krista ako nášho spasiteľa, tak máme večný život. On to x krát povedal a Ján zapísal. My sa držíme toho slova, my mu veríme, my mu dôverujeme. Ale keď Pán Ježiš tu hovorí o spravodlivosti, hovorí o takej spravodlivosti, ktorá je vlastne výsledkom ospravedlnenia. Nikto z nás nie je spravodlivý, ale môže byť každý ospravedlnený. Pán Ježiš zomrel za nás nespravodlivých, aby nás priviedol k Bohu. A jeho svätá, spravodlivá, bezvadná, čistá krv je dostatočná cena, aby nás on mohol ospravedlniť. Inými slovami, vyhlásiť za nevinných. Vinní sme od narodenia podľa svojej hriešnej prirodzenosti, ale pre vieru jeho krv, pre vieru jeho obeť, môžeme byť vyhlásení za nevinných. Ospravedlnení sú z viery, máme pokoj s Bohom, píše Pavel v liste Rímanom. A tak Duch Boží nám hovorí o tejto spravodlivosti, o tomto ospravedlnení. Pán Ježiš vyzískal spasenie, postavil základ ospravedlnenia, rehabilitácie a odišiel do neba. Odišiel k svojmu otcovi. A teraz tam hore v nebi zastupuje všetkých nás, ktorí sme ospravedlnení. Diabol sa pokúša nás obviniť a mal by častokrát veľa argumentov. Ale tu je ten paraklétos, Pán Ježiš Kristus, u svojho Otca, ktorý nás bráni, ktorý nás chráni a zároveň skrze Svätého Ducha nám aj pomáha, aby sme neupádali do hriechov a nepáchali ich. Takže, čo je pravda o spravodlivosti? Spravodlivý zomrel za nespravodlivých, aby nás ospravedlnil. A on nás ospravedlňuje pred Otcom svojim a príde chvíľa, keď si príde pre nás, aby sme boli tam, kde je aj on. A ešte minútku len k súdu, čo je pravda o súde a o súde, že knieža tohoto sveta je odsúdené. Je pravda, že diabol ešte pôsobí, ale nad ním je už vyrieknutý rozsudok a Božie slovo nám veľmi jasne hovorí, že v konečnom dôsledku bude uvrhnutý do ohnivého jazera. Knieža tohoto sveta, ktorý ešte pôsobí v synoch neposlušnosti, je odsúdený, na Golgotskom kríži vlastne bol porazený, dostal tú smrteľnú ranu, bol odhalený, všetky jeho zámery boli
odhaleného, ty si myslel, že zvíťazil, keď Pán Ježiš zomrel, smrťou Pán Ježiš vlastne porazil diabla a zobral mu kľúče pekla a podzemia. A zbavil nás, veriaci ľudí, toho strachu pred smrťou, smrteľného strachu. Ale on je už odsúdený. Odsúdení sú s ním všetci, ktorí odmietli veriť v Ježiša Krista. Ak si ešte v kráľovstve tme, ak si ešte pod mocou kniežaťa tohoto sveta, Boha tohoto sveta, tak tvoj osud je spečatený. A Biblia veľmi jasne hovorí, už nemám času, aby som tie verše citoval, že Satan, diabol, ten starý had bol uvrhnutý do ohnivého jazera, kde bude mučený vek vekov. Nie sám, všetci tí, ktorí odmietli uveriť v Ježiša Krista. Na rozdiel od tých, ktorí to urobili, Pavel hovorí, a tak teraz už nie je to nijakého odsúdenia tým, ktorí sú v Kristovi Ježišovi, ktorí nechodia podľa tela, ale podľa Ducha, Ducha Svätého. Žiadne odsúdenie. Nemusíme sa čoho báť, strachovať, ale môžeme v pokoji s vierou, vedený a učený Svätým Duchom, ísť v ústrety v tom stretnutiu, ktoré sa čoskoro udeje, keď Pán Ježiš príde pre svoju cirkev. Budeš aj ty medzi tými, ktorí sa stretnú so svojím Pánom, so svojím ženichom, alebo sa nájdeš medzi tými, ktorí večnosť budú tráviť žiaľ s diablom a armádou zbúrených démonov. Pán Boh nám dáva milosť, aj táto nedeľa je zvláštnym prejavom milosti pre každého z vás, či si mladší alebo starší muž alebo žena, aby si prijal Ježíša Krista ako svojho Pána a Spasiteľa a bol zapečatený Svätým Duchom, ktorý ťa potom aj uvedie do tej nebeskej slávy. Amen.